Pracujete v zahraničí a myslíte si, že nemáte nárok na hypotéku na Slovensku? Veľa ľudí si myslí, že keď im výplata chodí do zahraničnej banky, tak ich slovenská banka automaticky odmietne. Nie je to však pravda. Sú banky, ktoré dokážu aj takýto príjem akceptovať. Záleží hlavne na krajine, kde pracujete. Európska únia je väčšinou bez problémov. Dôležitá je aj mena príjmu. Euro je ideálne, ale banky vedia akceptovať aj inú menu, vyplácanú v zahraničnej banke. Banku bude zaujímať aj stabilita pracovného pomeru a dĺžka zamestnania. Pozor, niektoré banky môžu zahraničný príjem aj krátiť, ak je v inej mene o 10 až 30% kvôli kurzovému riziku. Preto je dôležité vedieť, do ktorej banky treba ísť. Ak pracujete v zahraničí a chcete riešiť hypotéku na Slovensku, tak mi napíšte do komentára alebo správy slovo hypotéka. A toto video nezabudnite zdieľať, lebo možno máte vo svojom okolí niekoho, kto si myslí, že kvôli práci v zahraničí nemá nárok na vlastné bývanie.